Pri športe ešte zostaneme. V Stupave boli horskí cyklisti, amatéri či profesionáli. Už po 12. krát sa tam totiž konali preteky horských cyklistov Škoda Stupava Trophy. Cyklisti Stupavskej MTB ligy súťažili medzi sebou v rôznych kategóriách. Tí najodvážnejší si trúfli na trať dlhú 105 km. No a trať to nebola jednoduchá. Cyklistov čakal náročný horský terén. Trať lemovala kus Záhoria a Bratislavu. Ten trofej sa to volá Škoda Stupava Trophy. Volá sa to preto trofej, lebo máme 250 trofejí. A 250 trofejí je málo kto na pôvodnej akcii. Takže 250 ľudí bude sa na bedni, 250 ľudí bude špeciálne ocenené. Kategória, vekové kategórie sú vekové kategórie a potom sú trate. NTB trate máme 4, 25, 42, 76 a 105 km s rôznym prevýšením. Horúce počasie, dlhé stupáky a mnoho kilometrov. Deti a dospelí predvádzali obdivhodné výkony. Aj si odsúhovali nejaký tréning? Veľmi nie, len tak rekreačne. Tak uvidíme. Trúfate si na nejaké miesto? Skôr nie. Som taký turistický jazdec. Čo hovoríte na terén? No dúfam, že nebudem moc mokrý. Viete čo, som tu prvýkrát, ale tak dúfam, že aspoň dojdem do cieľa. Všetci víťazi majú špeciálne balíčky, kde sú dresy, okuliare a potom máme 5 bicyklov v tombole. No a úsmev na perách mal asi každý, kto šťastne prišiel do cieľa, veď aj to je akési víťazstvo. Zo Stupavy Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.